To je miesto, kde sa rieka Orava vlieva do Váhu. Tu pri Kráľovanoch sú aj hranice regiónu, ktorý teraz spolu navštívime. Vydajme sa teda hore prúdom do nádhernej krajiny a objavme spolu krásy Oravy. Orava leží v severozápadnej časti Slovenska a hraničí s regiónmi Kysuce, Stredné považie, Turiec, Liptov a na severe s Poľskom. Malebné drevenice, salaše, pastieri a stáda oviec na rozsiahlych pastvinách, ale aj hlboké lesy s výskytom medveďa, ktorý sa dostal do erbového znaku Oravy, boli najmä v minulosti charakteristické pre tento kút Slovenska. Moju cestu Oravou začnem v obci Veličná. Zastavím sa v Dolnom Kubíne a krátko aj na Oravskom zámku. Po rieke Orava sa splavím na tradičnej ploti a pozriem sa aj do Roháčov. Navštívim Oravský skanzen v Zuberci, poplavím sa Oravskou priehradou a pozriem sa aj na najsevernejší vrchol Slovenska, majestátnu Babiu horu. Mojou prvou zastávkou na ceste Oravou je obec Veličná. Je to najstaršia obec na Orave a do roku 1683 bola prvým strediskom oravskej župy. Administratívnym centrom Oravy je Dolný Kubín. Mesto, ktoré má bohatú literárnu históriu, preslávilo ho najmä pôsobenie najväčšieho slovenského básnika Pavla Orsága Hviezdoslava. Tak tu ešte sa nachádza dom vlastne, v ktorom on žil. Oravský hrad je jeden z najstarších a najzachovalejších slovenských hradov, ktorý fascinuje svojich návštevníkov hlavne svojou polohou. Nachádza sa totiž na 112 metrov vysokom brale pri rieke Orave. Dovoľte, aby som vás privítal na najstaršom dopravnom plavidle. Plavíme sa po rieke Orave na ploti. Čo je zaujímavé, rieka Orava pramení priamo pred nami, tam pred nami za tým kopcom a vytvára také neuveriteľne veľké meandro, ktoré má 110 km. Hej, fujara, bodaj si spúchala. Hej, keď si mi tej noci dobre nepískala. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Skanzen situovaný do nádherného prírodného prostredia predstavuje najhodnotnejšie pamiatky ľudovej architektúry. Moja zvedavosť ma zaviedla až sem do Múzea oravskej dediny. Práve tu sú sústredené domy z pôvodných oravských dedín. K najobľúbenejším rekreačným miestam Oravy patrí aj táto vodná nádrž. Vznikla prehradením rieky Oravy z dôvodu často sa opakujúcich veľkých záplav. Dnes sa dá na Oravskej priehrade odviesť výletnou loďou. Pohodlné plavidlo vám poskytne počas plavby možnosť vyhliadkového sedenia. V prípade nepriaznivého počasia sa môžete ukryť v dolnej časti lode. Najvyššou a najkrajšou časťou Oravských Beskýd je skupina Babej hory s rovnomenným vrcholom dosahujúcim výšku 1725 metrov. Babia hora tvorí mohutnú klenbu, ktorú vidieť zďaleka zo slovenskej aj z poľskej strany. Sláva kúpeľov, ku ktorým patrilo aj detské sanatórium, však po roku 1918 zanikla. Dnes sa môžete v tejto oblasti ubytovať v chate s názvom Slaná voda a prežiť tak pár dní priamo pod Babou horou. Hlboké oravské lesy pod Babou horou boli Hviezdoslavovou inšpiráciou. Práve do tohto prostredia zasadil príbeh o láske, vernosti a ľudskej podlosti. Život Oravčanov a okolie Babej hory nádherným spôsobom opísal Pavol Orsák Hviezdoslav v epickej básnickej skladbe Hajníkova žena. Podľa legendy začal toto dielo písať v tejto hájovni, ktorá dnes nesie jeho meno.
Moja cesta Oravou sa pomaly končí. Aj v tomto regióne som sa snažila vybrať to najzaujímavejšie, tak dúfam, že som vás nesklamala a všetko si prídete pozrieť na vlastné oči, pretože ja sa sem určite vrátim. Thank you.